Mňa čaká môj prvý zápas za 2 dní a som pripravená na Slovensko doniesť zlatú medailu, tak ako 2 roky dozadu. Na majstrovstvách Európy v Belehrade, kde dneska mali zápasníci 6 zápas, z toho 4 máme výhry, za čo som veľmi rada, pretože Slovensko ukazuje, že naozaj sa môže vytiahnuť na vysokú úroveň a už sa ťahá. A mňa čaká zápas vo štvrtok, kedy budem mať zápas s Maďarkou a verím v to, že vybojujem ďalší cenný kov pre Slovensko. Ahojte, volám sa Lukáš Zumrík, nachádzam sa na majstrovstvách Európy v Belehrade v amatérskom MMA. Dneska mám po prvom zápase, som veľmi rád, že vyšiel úspešne a zajtra sa predstavím vo štvrťfinále, kde už budem bojovať o medaily. Tak držte palce a verím, že prinesiem nejaký cenný kov domov na Slovensko. Takže moje meno je Tamara Sedláková, tento rok som bola prvýkrát na IMAFE a podarila sa mi získať bronzová medaila a dneska sme tu na hale prišli podporiť našich reprezentantov, tak im držte palce aj vy. Takže zdravím, moje meno je Jakub Fráner, dneska som mal svoj prvý zápas na IMAFE, ktorý sa mi podarilo vyhrať proti domácemu Srbovi a zajtra ma čaká ďalší zápas, ale začína to super a zdravím celé Slovensko. Ahojte, som Alexander Tarabus. Dneska som reprezentoval Slovensko proti Albánsku. V druhom kole som ho ukončil na Arm Triangle a zajtra ma čaká Angličan. Držte palce o 12:00 zajtra. Nachádzame sa na majstrovstvách Európy IMAF v Belehrade. Máme za sebou prvý deň zápasov juniorov a seniorov. Väčšinu zápasov sme vyhrali, vlastne všetky okrem jedného, takže prvý deň máme úspešne za sebou. Mňa čaká môj prvý zápas za 2 dní a som pripravená na Slovensko doniesť zlatú medailu, tak ako 2 roky dozadu.